a palcové titulky svetových médií, aj našich, sú zaplavené pojmom Cyprus a všetko, čo s tým súvisí. Tak úplne na úvod, my všetci čítame a počúvame o tom, že tam proste skrachovali nejaké banky alebo mali problém nejaké banky, respektíve celý Cyprus, respektíve je to chyba eurozóny, respektíve nie je to chyba eurozóny. Malo sa to takto zachraňovať? Nemalo. A úplne v tom zaniká nejaká prvotná príčina. Hlavný dôvod toho, čo sa deje. Tak skús nám to vysvetliť. Tak ten Cyprus je taká zaujímavá krajina, je to malinká krajina. Tam Cyprus má menej obyvateľov než Praha. Je to relatívne malá ekonomika, to znamená, že Cyprus nevyprodukuje to toľko veľa, teda vzhľadom na Európsku úniu tvorí niečo okolo 0,02% hrubého domáceho produktu. No ale kedysi dávno, pred pár desiatkami rokov, na Cypre rozmýšľali, že čo by tak mohlo naštartovať tú ekonomiku, vzhľadom na tom, že sú na ostrove a príliš veľa nemajú nejakých nerastných zdrojov, veľa priemyslu sa tam nedá postaviť, keďže všetko je drahé dovážať a potom vyvážať. Niekoho chytrého nápadlo, že by na tom ostrove mohli urobiť také finančné centrum. To bol model, ktorý fungoval už na iných ostrovoch. Nastavili sa tam pomerne nízke dane. Finančné centrum pre iný svet, pre Európu? Áno, pre zbytok sveta, či už pre Európu, ale napríklad aj pre Rusko, ku ktorému sa dnes ešte dostaneme. Keďže ten model bol vystavený pomerne úspešne, a naozaj tam sa tam založilo pomerne veľa firiem pre zbytok Európy, ale aj pre zbytok sveta. A pritieklo tam pomerne veľa peňazí do bankového sektora. Čo však znamenalo, že ten cyperský bankový sektor sa stal oproti tej veľkosti tej ekonomiky alebo počtu ľudí, ktorí tam bývajú, pomerne veľkým. No a potom prišla finančná kríza, následne eurokríza, čiže mali sme problémy v Európskej únii, v Európskej menovej únii. No a stalo sa, čo sa nemalo stať, zbankrotovalo Grécko, teda stalo sa niečo, čomu sa európski predstavitelia silomocou bránili. No ale bohužiaľ, tie cyperské banky, ktoré teda sú obrovské vzhľadom na cyperskú ekonomiku, mali nakúpené práve veľa tých gréckych dlhopisov. A to znamená, že keď Grécko zbankrotovalo a odpísalo časť toho svojho záväzku voči veriteľom, tak časť tej straty pripadla práve na tie cyperské banky. A bolo zrejme, že teda tie straty im vyčerpali vlastný kapitál. To znamená, že tie banky sa stali nesolventné. To ešte neznamená, že museli okamžite zatvárať pobočky, lebo Európska centrálna banka ich stále akože držala nad vodou tú likviditu, posielala tam tie eurá. Ale bolo jasné, že niekto bude musieť naliať kapitál do tých bank. Toto bolo jasné pomerne dávno. Ako v tomto, dva roky, tri roky? Tomto, no, dva roky nie, minimálne po tom gréckom bankrote. A keď sa človek pozrel, že na čo všetko to má negatívny dopad, tak Cyprus bol určite na rade na to, že teda budeme musieť pomôcť pravdepodobne aj Cypru. Čo, mimochodom hovoríme o gréckej časti Cypru, čiže aj tým je asi dané, že mali veľa tých gréckych dlhopisov, že to považujú vlastne nejakým spôsobom za svoju krajinu, hej? Áno, ako je tam určite kultúrne prepojenie, rovnaká reč, takže určite aj preto nakupovali viac tých gréckych dlhopisov ako zbytok. Možno aj preto, že na tých gréckych dlhopisoch bol o niečo vyšší výnos. A snažili sa teda dosiahnuť nejaké zisky na tých vyšších úrokoch. Potom však prišlo veľké prekvapenie, to bolo ten víkend, o jeden víkend dozadu. Prekvapenie nebolo ani v tom, že teda zachránili sme ďalšiu krajinu eurozóny, to už sa stáva pomerne štandardom a už každý čaká, že ktorá bude ďalšia. Prekvapenie bolo v tom, ako sme zachránili tú ďalšiu krajinu eurozóny. Keďže sa v Nemecku zvolebnieva a na druhej strane, ako som spomínal, na tom Cypre je množstvo zahraničných peňazí, čiže nie je Cyperčanov, ale napríklad množstvo Rusov, bohatých Rusov, oligarchov takzvaných, tam práve na Cypre má svoje úspory. Sú tam založené ruské firmy, ktoré potom následne spätne investujú v Rusku. Inak aj niektoré slovenské. A samozrejme aj niektoré slovenské, vzhľadom na to výhodnejšie nastavenie tej daňovej politiky. A tak to vedlo k tomu, že tí európski predstavitelia si povedali, že nie, nezaplatíme to celé, tak ako sme to napríklad zaplatili v Írsku alebo v iných krajinách, ale časť tej záchrany tých bank bude musieť zaplatiť samotný Cyprus. A samozrejme, tá logika za tým je taká, že ten Cyprus vytvára taký nepríjemný tlak na tie ostatné členské krajiny eurozóny, keďže sú tam nižšie dane a keďže priťahuje práve ten kapitál z tých ostatných krajín. Čiže to bolo také, ako keby nie že potrestanie, ale vlastne ten ekonomický model, ktorý mal Cyprus, sa mal čiastočne zmeniť vzhľadom na to, že mal ten Cyprus dostať peniaze z Európskej únie. Čo však čert nechcel, z tých 5,8 miliardy, ktoré si mal vyzbierať samotný Cyprus sám, sa
premiér rozhodol časť presunúť aj na obyčajných ľudí. Cyperský premiér, samotný. Samotný cyperský premiér. To nemal nakazané z Nemecka, to sa často dezinterpretuje. A z Európskou úniou bola len dohoda, že 5,8 si vyzbierajú Cyperčania, 10 dostanú. 10 dostanú. Akurát, že cyperský premiér povedal, že teda, aby sme nediskriminovali príliš tých bohatých, aby sme si nezničili ten náš ekonomický model bankového centra, finančného centra, tak niečo dajme aj na tých malých, konkrétne 6,7% z vkladov do 100 tisíc, ale zbytok, teda tých 9,9% nech zaplatia tí bohatí, čiže nad 100 tisíc. No a toto bol obrovský šok. Bol to obrovský šok najmä z toho hľadiska, že tých do 100 tisíc sa považovalo, teda bolo poistené štátom. Čo máme aj tu. Čo máme vlastne v celej eurozóne, vklady do 100 tisíc mali byť poistené štátom, čo sa považovalo... Aj boli teda. No ono, je to poistené štátom, ale to neznamená, že vám to štát nemôže zdaniť. Že to je zase trošku také, že možno to je mylná predstava, že všetko, čo je poistené štátom, musíte 100% toho dostať nazad. Že... To je mylná predstava? No nie, ako keď to prejde parlamentom, ten zákon, tak ako vy tak daň musíte zaplatiť. Parlament môže aj znárodniť, keď prejde taký zákon, ale to, že aj u nás máme poistené vklady, to znamená, že keď mám niekoľko peňazí v banke do nejakej úrovne, tak aj keby rovno tá banka skrachovala, tak ja ich dostanem naspäť, to ešte nie je isté? Ale v tomto prípade ten záchranný balíček bol postavený tak, že tie banky ešte neboli v procese likvidácie v krachu. Čiže to parlament zasadol a povedal, že skladov zoberieme takúto daň. Čiže to, ako keby na to sa nevzťahuje to poistenie. Na zákonodárny orgán štátu alebo na zákony, na dane sa nevzťahuje. Je to úplne proti logike toho. Ale... No, je to, ako ja sám nerozumiem teda príliš. Podľa mňa to bola chyba. Podľa mňa už samozrejme teraz vedia, že to bola chyba, ale nerozumiem úplne presne prečo sa tej chyby dopustili a prečo si trúfli takéto niečo teda no a iba keď hľadáme, že prečo to samotný cyperský premiér urobí niečo proti vlastným ľuďom, ktorí majú do 100 tisíc v bankách, tak musí byť za tým nejaký dôvod. Tak skúsme ho nájsť. Nie je to tak, že ten cyperský premiér a ďalší bohatí ľudia si uvedomili, že nechceme to zaplatiť len my nad 100 tisíc, tak dajme to aj na tých, ktorí sú síce poistení, ale my to zmeníme? To bolo určite časť tej motivácie, ale podľa mňa časť tej motivácie pochádzalo z toho, že to mal byť signál práve pre tých bohatých, práve pre tých, čo využívali Cyprus ako finančné centrum, že nepôjdeme po vás. Ej. Že nie len vy to budete platiť, my všetci sa na to vyskladáme a my budeme pokračovať v tom biznise ako doteraz. Budeme aj naďalej tým finančným centrom. Proste a je to zachováme to všetko napriek. Signál dobrej vôle, že teda aj my sa na to poskladáme. A každý, ako stalo sa to, sú tam tie straty, musíme to zaplatiť. Ale nezaplatia to len bohatí, tzv. Bohatí, lebo veľa Cyperčanov, veľa cyperských firiem má vklady nad 100 tisíc a to neznamená, že sú automaticky bohatí. Množstvo ľudí má celoživotné úspory, ktoré sú vyššie a to neznamená, že sú ruskí oligarchovia. Ale podľa mňa to bol teda taký signál voči tomu zahraničiu, že teda môžete nám dôverovať aj v budúcnosti. No. To bohužiaľ nevyšlo. Teda nevyšlo to tak, že celý cyperský parlament do jedného hlasoval proti, ak si to dobre pamätám. Oni sa dosť zlakli toho, čo teda na čom sa dohodli a čo chceli zaviesť. Lebo teda je tam, ako ľudia boli samozrejme proti tomu, ten odpor bol pomerne rázny, dokonca z Európskej únie sa ozývali hlasy. Ešte predtým, než sa to oznámilo, myslím si, že Európska centrálna banka varovala cyperského premiéra práve pred týmto, pred zdanením tých vkladov do 100 tisíc. No ale neprešlo to nakoniec tým parlamentom a bolo nutné teda nájsť nejaké alternatívne riešenie. A tam boli na stole teda rôzne možnosti, či už, že by to zatiahlo Rusko. Ako som spomínal, Rusi tam majú veľa peňazí. Veľa to je čo? To je, že polovica? Odhaduje sa tretina z tých zdrojov. Tretina, možno niečo viac ako tretina. Okolo 20 miliard sú odhady. Takže Rusko už poskytlo Cypru predtým nejakú požičku a čakalo sa, že teda buď poskytnú ďalšiu, alebo dajú nejaké, alebo dokonca to celé zatiahnu, ten bankový systém. Rusi sa nakoniec z toho stiahli, napriek tomu, že sa hovorilo o nejakých... Rope na pobreží, vojenskej základni a všeličom? O plyne, že teda by dostali povolenie na ťažbu plynu. A následne teda bola predstavená zmekčená verzia. Tá zmekčená pre tých obyčajných ľudí do 100 tisíc, tí už nemali platiť žiadnu daň. A naopak všetko, celých tých 5,8 miliardy, ktorí sa museli Cyperčania vyzbierať, zaplatia ľudia, ktorí mali v cyperských bankách nad 100 tisíc eur. A tak je to dodnes? Tak je to dodnes. S tým, že už sa ale teda rozlišovalo medzi bankami. V Cypre máme dve také väčšie banky. Jedna z nich sa úplne zlikviduje.
a presunie sa teda tie aktíva do tzv. Zlej banky. A keď niečo zostane z tej likvidácie, tak z toho dostanú tí nad 100 tisíc. Ale to je nepravdivé. A v súčasnosti sa odhaduje, že to má byť niečo okolo 20%. A to možno bude vyplacené v priebehu niekoľkých rokov. Čiže aby sme to zjednočili, že človek, firma, oligarcha, hocikto, ktorý má v tej banke miliardy, tak príde o 80% z tých miliard. Keď ich mal v tejto banke, tak 80%, keď v tej druhej, tak sa odhaduje 40%. Čiže pekná pálka teda. Určite to množstvo ľudí nepotešilo. No na druhej strane, ono sa to dalo tušiť, že už sa to nebude, teda vzhľadom na to, že Cyprus je trňom v oku mnohých tých starých členských krajín, že to nebude úplne jemné riešenie. A teda mnoho ľudí už začalo vyberať predtým, než k tomuto došlo, ale samozrejme nevyberete miliardy za pár dní, za pár mesiacov. Aj keď tá cyperské banky mali pobočky v Londýne, mali nejakú pobočku v Rusku, a údajne počas toho týždňa, kedy boli zavreté cyperské banky, tieto pobočky fungovali. Takže veľká otázka, že koľko napríklad tých ruských zdrojov sa podarilo naozaj počas toho týždňa vytiahnuť. A ono sa zdá, že celkom dosť, keďže stále rastie to percento, koľko de facto zoberú. No a ja som sa dočítal ešte smutnejšiu vec, že tesne predtým, než boli tie banky zavreté a než sa teda cyperská vláda rozhodla tak alebo onak, tak mnoho miliárd z tých bank odtieklo, čo naznačuje teda, nie že naznačuje, čo je dôkazom toho, že informovaní politici a bohatí ľudia na Cypre vedeli, že sa také niečo stane a vybrali si tie peniaze dopredu. A čo teda ešte viac zvýšilo hnev tých ľudí do 100 tisíc? Ako sa také stane, že sa ľudia dozvedia vopred o takomto opatrení? Tak tí ľudia, ktorí pripravujú návrh toho riešenia takzvaného, tak o tom vedia a možno o tom povedia svojim známym a takto sa to stane. Určite je to odsúdenia hodné. To je to protizákonné? Ak sa to stalo, tak asi sa pravdepodobne dopustili nejakého prestupu. Lebo to sa mi zdá, že to úplne najviac nahlodáva vôbec nejakú základnú dôveru k politikom, demokracii, trhovému mechanizmu, kapitalizmu, že ja tam mám nejaké peniaze, nemám šancu sa dozvedieť, čo sa ide diať a niekto iný, teda politici, manažeri, biznismeni, sa to dozvedia skôr, aké oni si svoje vyberú a na mňa to padne. To je hrozné. Je to hrozné, ale zase nemôžeme zatvárať oči pred tým, že sa to deje aj inde. Napríklad v Spojených štátoch amerických kongresmani obchodujú s akciami na základe návrhov zákonov, alebo keď vedia, že nejaký prejde, vedia, že nejaký neprejde, napríklad farma biznis ovplyvnený nejakou reguláciou, tak nakúpia nejaké akcie. Oni to môžu robiť. A vie sa o tom, že to robia. A teda nepočul som, že by nikto za to išiel do väzenia. No dobre, no, strašné. Naozaj to, čo sa ukazuje o tom, ako funguje tento systém v Európe, vôbec západný, veľké trhliny to má. Veľké. To raz sa ešte potom o tom porozprávam. Zdá sa, že teda, no, ale ten náspäť k tomu Cypru, že... Dobre, tak teraz... Cyprus sám sa vyzbiera na 5,8 miliardy, dostane 10 miliard. A čo sa potom stane? Tie banky, teda tá jedna sa úplne zlikviduje. Tí do 100 tisíc sa presunú do tej druhej banky a tá druhá banka bude rekapitalizovaná. To znamená, že de facto bude ďalej fungovať bez nutnosti toho, aby ju niekto znova zachraňoval. Zároveň Európska centrálna banka bude podporovať likviditou tú banku. To znamená, že ak náhodou sa uskutoční ten beh na banku v týchto dňoch, tak Európska centrálna banka tam dodá hotovosť a všetci by mali dostať svoje peniaze späť. Avšak, čo je taká zásadná vec, zaviedli sa kontrola pohybu kapitálu. A to je strašne závažná správa. Napriek tomu, že ten Cyprus je malinký, napriek tomu, že nie je dôležitý, je to extrémne dôležitý príklad poprvé toho, že aj na vklady v bankách môžu siahnuť. To je taký budiček pre ľudí v ostatných krajinách, že pozrite sa, keď je naozaj zlé, čo sa môže stať vašim peniazom v bankách. A druhá vec, že sa zdá, že na tom Cypre začína byť rukolapne vidieť, ako euro škodí Európskej únii. Keď sa zakladala Európska únia, ona sa zakladala s tými štyrmi slobodami, teda že sloboda pohybu kapitálu, tovarov, osôb, služieb. A momentálne Cyprus, napriek tomu, že v Európskej únii nemá slobodu pohybu kapitálu, keďže sa tam zaviedla kontrola pohybu kapitálu, ono sa hovorí, že na 7 dní, dnes už som čítal, že to má byť mesiac, kľudne to môžu byť roky. A to znamená, že
cyperské euro má inú hodnotu ako nemecké euro. Že 100 tisíc eur v cyperskej banke má úplne inú hodnotu ako 100 tisíc. Lebo si nemôžeš použiť. Áno, lebo denne človek môže vybrať zo svojho konta iba 300 eur. Do zahraničia nemôže posielať viac ako 1000 eur. V zahraničí si nemôže kupovať tovar viac ako 5000 eur. Čiže už dochádza k obmedzeniu tej základnej slobody, na ktorú vznikla Európska únia. A teda si začal túto vetu tým, že a na tom vidno, že ako euro škodí európskej ekonomike, prečo? Toto je už rukolapný dôkaz toho, ako teda nepodarené nastavenie fungovania eurozóny, čiže euro, čo nazývame tým jedným menom, viedlo k tomu, že zhoršuje fungovanie toho, čo sme mali predtým. Že to euro malo byť zlepšenie toho svetu predtým, ale dnes už nemôžeme poprieť to, že to, ako bolo to euro nastavené a aké malo dôsledky, vedie k tomu, že máme menej, ako sme mali predtým. Hej, že napríklad na Cypre nemajú slobodu pohybu kapitálu. No, a teda výhľad, lebo vy, ekonomovia, často hovoríte, že teda je to riešenie, alebo nie je to riešenie. Teda to, čo sa stalo, je to riešenie, alebo zase je to iba odklad? Riešenie je to v tom, že naozaj sa rekapitalizujú banky. Takto. Prvýkrát v tých mnohých záchranách tých jednotlivých krajín sa stalo, že okamžite miestni ľudia museli niečo zaplatiť. To je taký signál, že už dochádzajú tie spoločné sľuby budúcich peňazí a už je teda treba platiť okamžite nejakú cenu za to. Čo je dobré. Je to pohyb tým smerom, racionálne. Áno, ktoré hovorím ja od začiatku, že to nakoniec budeme musieť robiť, lebo dojdu tá predstava tých spoločných peňazí. Zatiaľ sme všetky straty hradili z úveru. Hej? Akože požičiame si na to, aby sme uhradili dnešné straty. Teraz už museli sa konkrétni ľudia vyzbierať na to a preto boli pobúrení, čo je samozrejme. No a zdá sa, a nechal sa počuť aj nová hlava Eurogrupy, teda Euroskupiny, že sa jedná o zmenu konceptu. Že teda takýto koncept by mohol byť modelom, ktorý sa bude používať aj rozumiem to na dobre, čo to znamená? Znamená to, že v budúcnosti sa na záchrane tých problematických bank, alebo všetko je to o bankách, budú podieľať aj veritelia bank, čo to teraz nebol ten prípad. Alebo aj samotní vkladatelia v tých bankách. Alebo čiastočne možno aj samotní vkladatelia. Aj keď podľa mňa už dvakrát si premyslia na budúce, že či do toho zatiahnu aj vkladateľov, ale myslím si, že veritelia môžu počítať s tým. To znamená tí, čo nakupujú dlhopisy bank, alebo tí, čo požičiavajú peniaze inštitucionálni veritelia bankám. To sú čo? Môže to byť iné banky, môže to byť dôchodkové fondy, môže to byť poisťovne, môže to byť veľké investičné fondy. Takže aj títo ľudia sa budú čiastočne podieľať na nákladoch tých budúcich záchranných balíčkov. No je to trošku komické, lebo on to povedal pár hodín po tom druhom záchrannom balíčku a o 10 hodín neskôr musel dať, podľa mňa to bol najkrajší statement Eurogrupy vôbec, boli tam dve vety, vlastne poprel to, čo povedal. Ale následne niečo podobné povedala Európska komisia, že vlastne s tým sa už dávnejšie počítalo. Takže je to také, tak je to nejasné, ale pravdepodobne je to krok tým smerom. Čiže ak tomu dobre rozumiem, že ak doteraz to bolo tak, a ty si to stále kritizoval aj viacerí ekonomovia, že bol dlh, tak sa vytlačili peniaze, zjednodušene povedané, Európskou centrálnou bankou a tým sa ten dlh preúveroval, tak teraz nás čaká to, možno, alebo je tu taký príklad, že keď bude v dlhoch Španielsko, Taliansko, nebodaj Slovensko, tak to nebude tak, že sa vytlačia ďalšie peniaze, ale že tí Španieli, Taliani a nebodaj my, jednotlivci, sa na to zložíme. No, my sme sa zložili už teraz, že tých 10 miliard ide od nás, a teda napriek tomu, že vidíme tých ľudí, ako sú veľmi nešťastní z toho, že teda prídu časť svojich úspor v tých bankách, stále väčšiu časť toho balíka posielame my, posielajú ostatní obyvatelia eurozóny. A pre nás to také bolestivé nie je, lebo my tam de facto neposielame ozajstné peniaze, my si požičiame a tie peniaze tam pošleme, čiže nás to bude bolieť v budúcnosti. A takéto odkladanie tej bolesti vedie k falošnému pocitu istoty. A práve aj na to je podľa mňa dobrý ten príklad Cypru, že sme sa opäť zobudili do toho, že tá kríza tu stále je, že tie reči o tom, ako je kríza za nami, ako už všetko pôjde pomerne jednoducho, sú postavené na vode a bohužiaľ to tak nie je. No a na záver ja som sa teraz dočítal včera, dneska, že teda veľmi horúcim kandidátom na ďalšiu pomoc je Španielsko a možno Taliansko, neviem. Myslím, že favorit je teraz Slovinsko. Slovinsko tam bolo spomenuté. No, máme tomu rozumieť tak, že teraz keď požiada Slovinsko, to je zase ešte malá krajina, ale keď požiada Španielsko, tak nastane to, že španielskí občania,
ktorí majú peniaze v bankách, sa na to zložia? Španielsko už požiadalo a dostalo tých prvých 100 miliard do tých bank, ale pravdepodobne požiada o pomoc aj štát, ako španielský štát. A tam je otázne teda, že či tie ďalšie banky sa budú zachraňovať tým štýlom, že naozaj sa budú podieľať aj veriteľa. Často sa to stalo už banky, že banky, tí tzv. Nezabezpečení veriteľia, alebo tí veriteľia, nie senior, ale junior veriteľia, to sú takí obyčajní ľudia, ktorí si tam nakupovali preferenčné akcie, tak tí už sa čiastočne podielali na tej záchrane. Španielsku. Ale podľa mňa áno, podľa mňa to môžeme očakávať pri tých ďalších veľkých bailoutoch, ďalších záchranných, že už tam bude aj nejaká spolúčasť tých obyvateľov. Nás všetkých, a teda priama účasť. Priama účasť tých ľudí, hneď, ľudí na mieste. A teda na prvý pohľad to znie drasticky, ale teraz na druhý pohľad, že nie je to rozumnejšie? Nie je to potom rýchlejšie riešenie? No, všetci ľudia, čo lutujú Cyperčanov, tak si dosť dobre neuvedomujú, že my tam tiež posielame 80 miliónov eur na to, aby ten ruský oligarcha dostal 40 a nie 30% z toho vkladu, aby ten Cyperčan, ktorý tam má 100 tisíc eur, dostal 100 tisíc a nie 90. Na to tam my posielame peniaze. Akurát hovorím, keby tých 80 miliónov, keby tých 80... Výplaty, keby sme to mali... Alebo nám skladov, že povedzme, že dobre, že Slovensko tam má poslať 80 miliónov, tak sa pozrieme sa na to, koľko máme na vkladoch a povieme, je to 4% daň. Teraz som si to vymyslel, nemám to vypočítané, ale by to bolo o mnoho viditeľnejšie a myslím si, že o mnoho ľudia by boli náklonnejší pomáhať takýmto spôsobom tej krajine. No, čiže, ale teda k tej otázke, že to, že dlhy sa idú platiť reálne, je dobrý krok, nie? Podľa mňa ten Cyprus je krok správnym smerom, teda k tomu, čo nakoniec bude treba spraviť, ale ja neverím, že ho budú implementovať v takých tých väčších alebo štandardných krajinách. Lebo Cyprus si poviete, fuj, daňový raj, tak im treba tým Rusom a uvidíme, že či teda taký podobný tvrdý prístup sa bude aplikovať napríklad v iných krajinách eurozóny. No, teda Cyprus máme nie že za sebou, ale priamo na sebe v tejto chvíli. Očakáva, že niečo v dohľadnej dobe podobné sa stane niekde v Európe, teda v tom Španielsku a Slovinsku a znova ťa sem teda zavolám? Neviem, či v dohľadnej, ale myslím si, že nás to určite ešte čaká, že sa ešte k tejto téme stretneme pravdepodobne do jedného roka. Čiže podľa teba zďaleka nie je ani len začiatok riešenia tejto krízy? Aby som načrtol vážnosť tej situácie, celý ten balíček cyperský, čiže európske peniaze a cyperské peniaze dohromady sú menšie ako strata jedinej španielskej banky za minulý rok. Za rok? Za rok. Jedinej španielskej banky. Bankia mala stratu 19 miliard za minulý rok. Ten balík dohromady je 15,8 miliard. Ďakujem pekne. Choď za rodinou. My si dáme Depeche Mode a potom pokračujeme.